Areál detského ihriska pri zámku krášľa drevené plastiky. Sú výsledkom práce šiestich slovenských a českých rezbárov, ktorí svoje diela zhotovili počas júnového rezbárskeho sympózia na Holíckom zámku. Aktivita rezbárskeho sympózium bola v rámci projektu V zámku a pod zámku a bola podporená z operačného programu Cezhraničná spolupráca Česká republika, Slovenská republika 2007 až 2013. Účastníci rezbárskeho sympózia vytvorili reprezentatívne diela s rozprávkovou tematikou, ktoré zatraktívňujú okolie Holíckeho zámku. Patrí k ním aj Andrej Irša, rezbár z Kátova, ktorý je autorom dvoch drevených plastík. Šesť autorov, ktorí vlastne v priebehu jedného týždňa vytvorilo dohromady 8 súch. Tými autormi okrem mňa teda bol Miroslav Kinder, Lubomír Sedláš, potom Ladislav Boruta, Alois Machaj a Marek Halás. Najprv k tomu usadeniu museli tie práce vyschnúť, potom nasledovala povrchová úprava. Drevo je drevo a slniečko pôsobí samozrejme aj mráz v priebehu zimy, pretože tie sochy zostanú na tomto priestore aj počas zimy, tak sú nutné opravy, ale keďže sa jednalo o čerstvý materiál, tak sa musí tzv. Otvoriť, vyschnúť a na budúci rok sa vyšpánuje, zatmelí, aby vlastne bola tá práca uzavretá. Svojej úlohy sa rezbári zhostili s veľkým nadšením. Výsledkom sú zaujímavé drevené plastiky. Vodník, slimák, ryba, bociany či lavička v tvare zámku. Je to doplnok vlastne detského ihriska, preto tá téma musela byť blízka deťom a dopredu bola daná, len autori predložili svoje návrhy, ktoré boli schválené. Drevené sochy pútajú pozornosť okoloidúcich. Najväčším lákadlom sú však pre detských návštevníkov ihriska. Ľubia. A ktorá z tých soch sa ti tak najviacej páči? Ty bociany. No určite sa to páči, nielen deťom, ale aj dospelým, že radi sem chodíme a často tu sme s vnúčatami. A som rada, že teda s mojimi deťmi sem také niečo nemohla zažívať si a ako teraz s týma vnúčatama to prežívam veľmi rada a dobre. Je to tu peknejšie. Pekné, je to tu pekné, fakt. Pekné prostredie a cítime sa tu fajn. Mne sa líbí moc. Dobrý doplnek je to. I deti si s tým hrajú vlastne, takže je to pekný. Když to srovnám u nás v Čechách, tak je to i pekný hřiště celkově.